Samozrejme, seriózny výskum mesiaca pokračoval. V rovnakom čase, počas rokov 1834 až 1836, publikovali Wilhelm Baer a Johann Heinrich Mädler svoje štvordielne kartografické dielo Mappa Selenographica a v roku 1837 knihu Der Mond, ktorá dokázala, že mesiac nemá žiadne vodné plochy ani pozorovateľnú atmosféru. V 19. storočí sa začína ako dôležitá súčasť výskumu mesiaca používať fotografia. Prvú fotografiu mesiaca v dejinách zhotovil Angličan John Draper v roku 1839. Prvý fotografický atlas mesiaca však vyšiel o mnoho neskôr, až v roku 1896 v Leakovom observatóriu v Kalifornii. Dnes je pohľad na krátermi posiatý mesačný povrch samozrejmosťou. V polovici 19. storočia sa ešte nevedelo, ako vlastne vznikli. Názor, že krátery boli spôsobené dopadmi meteoritov, poprvýkrát vyslovil v roku 1873 Angličan Richard Proctor. Ľudstvo sa ťažko vzdávalo myšlienky o živote na mesiaci. Dokonca ešte v rokoch 1919 až 1924, keď William Pickering z Harvardského observatória študoval mesačný kráter Eratosthenes, prišiel následne k záveru, že tmavé miesta sú v skutočnosti vegetáciou.